Dobrý večer, pred nami sú dve reportáže a teda 26 minút reportérov. Peter Janku pátral po faktúrach v Slovenskom národnom divadle. Boli sumy, ktoré vyplácalo divadlo, opodstatnené alebo nie? Tá suma je nereálna. To je niečo strašne prehnané. Čo to znamená, keď dnes krachuje firma, ale zamestnávateľ prestane zamestnancom vyplácať napríklad odstupné? V reportáži Ivana Bradu zaznejú pochybnosti o právnom štáte. Keď sa niekoho meno spomína v rôznych kauzách a potom ide do politiky, tak buď je to výsmech celému právnemu systému štátu, alebo už je to realita na Slovensku. Vítajte v reportéroch. Slovenské národné divadlo je jednou z najstarších kultúrnych inštitúcií na Slovensku a svoju históriu začalo písať už v roku 1920. V priestoroch novostavby na nábreží Dunaja sídli od apríla 2007 a v súčasnosti hospodári s ročným rozpočtom 16 miliónov 200 000 eur. Pred rokom nastúpil na post generálneho riaditeľa Ondrej Šot a práve na spôsob fungovania divadla pod jeho vedením sa ozývajú v radoch odbornej verejnosti kritické poznámky. Inštitúcia Národného divadla má svoju históriu, svoj význam a toto je možno nejaká epizóda, ktorá prehrmí. Ako mi povedal jeden člen výberovej komisie, keď som ho náhodou stretla na ulici: Darina, bojím sa, že raz sa za toto v budúcnosti budem hanbiť. A ja som povedala, už netreba čakať na budúcnosť. Tie mnohé signály hovoria o tom, že hanbiť sa už dá aj teraz. Samozrejme, že aj Ministerstvo kultúry eviduje rôzne informácie, ktoré sa šíria aj z umeleckej obce, aj mimo umeleckej obce. Treba však povedať, že minister kultúry na základe aj týchto informácií rozhodol o tom, že pošle na základe zákona o finančnej kontrole a vnútornom audite kontrolu do Slovenského národného divadla. Už sa tak aj stalo, kontrola sa začala vykonávať 16. mája. Prvým zo signálov má byť podozrenie z klientelizmu a konfliktu záujmov, ktorý mal začať hneď po zvolení nového vedenia divadla. Jeho členmi sa totiž stali až dvaja členovia výberovej komisie, ktorá generálneho riaditeľa zvolila. Jedným z nich bol aj dnes už bývalý šéf baletu Vlastimil Harapes. Ľudia vnímajú to, že ste potom zároveň nastúpili na miesto riaditeľa baletu ako trošku klientelizmus. Ako to vnímate vy? No, já to vnímám tak, že Ondrej Šot zvítězil 7 proti 4. A samozřejmě bylo to anonymní a nikdo nemůže vědět, jestli já jsem ho volil nebo nevolil. Tak Ondrej Šot mě přesvědčil, že ať se toho nebojím, že to určitě všechno dobře dopadne. Ja som to konzultovala so svojimi priateľmi z Londýnskeho národného divadla a povedali mi, že v ich prostredí by čosi také nebolo vôbec možné. Dá sa to definovať ako konflikt záujmov, pretože členstvo v tej výberovej komisii by nemalo byť viazané na ďalšie fungovanie generálneho riaditeľa. Priestor na vyjadrenie sme poskytli aj generálnemu riaditeľovi Ondrejovi Šotovi. Termín rozhovoru nám však niekoľkokrát zrušil. Keď sa tí členovia výberovej komisie nejako obchádzajú, nechajú sa v úvodzovkách skorumpovať, tak čo potom môžeme očakávať od ďalšieho nejakého procesu tvorivého v tom divadle? Nič pozitívne. Ďalším signálom tohto druhu má byť prideľovanie zákaziek spriazneným osobám vedenia divadla. Príklad sme objavili v oblasti grafických prác pre propagáciu inscenácií. Medzi spoločnostami, ktoré dnes realizujú pre divadlo grafické práce, sa ocitla aj spoločnosť manžela sestry riaditeľa obchodu, teda jeho švagra. Na prvý pohľad toto pridelenie zákazky vrhá tieň podozrenia z toho, že došlo ku klientelizmu, rodinkárstvu a je na riaditeľovi, aby vysvetlil, že to tak nebolo. Je to v poriadku, nie je to konflikt záujmov? Možno je, ale ja si naozaj myslím, že tie ceny, ktoré nám dávajú, sú z ponuky, ktorú sme my mali z prieskumu urobené. No tak, takže výberové konanie tam nebolo? Ináč u spoločnosti, bolo tam prieskum trhu, ale u spoločnosti MK Advertising môžem povedať, že ani raz som o tejto téme nerokoval s mojím švagrom, ale som sa rokoval len s jeho partnerkou Katkou Vondrašikovou, ktorá túto vec má na starosti.
Služby Slovenskému národnému divadlu poskytujeme na základe výberového konania, ktoré prebehlo už začiatkom júna 2010, teda v čase, keď magister Juraj Martíny v Slovenskom národnom divadle nepôsobil, a to na základe najnižšej cenovej ponuky, ktorú Slovenské národné divadlo od rôznych grafických štúdií dostalo. Zvláštne, že toto stanovisko nám do redakcie prišlo ešte predtým, ako sme spoločnosť vôbec o stanovisko oslovili. A to s odvolaním sa na informácie z divadla, že takúto reportáž pripravujeme. Stanovisko je aj v rozpore s tvrdením riaditeľa Martinyho, že prieskumy trhu sa začali až po jeho nástupe do funkcie. Som zistil, že naozaj výberové konanie, teda prieskum trhu, ktoré boli zadané ešte v júni, v čase, kedy som nemal pracovný vzťah so Slovenským národným divadlom, ale túto skutočnosť, prepáčte, v zmätku a množstve práce, ktorú ja v dennej agende vybavujem, som si nestihol uvedomiť. Ospravedlňujem sa za túto nepresnosť. Ďalšou kritizovanou oblasťou je spolupráca divadla s bulvárnymi denníkmi. Národné divadlo samozrejme nevyhne sa aj bulváru. Môže okolo hercov, okolo spevákov, okolo divadla, okolo známych osobností sa aj ten bulvár vie obtrieť, ale nemalo by ho mať v programe, nemalo by s ním nejako priamo komunikovať. Novinárka z bulvárneho denníka, ktorá po nástupe nového vedenia napísala o divadle niekoľko článkov, sa následne stala na pol úväzku tlačovou tajomničkou divadla. Tá istá novinárka a tlačová tajomnička divadla v septembri minulého roku cez bulvárny denník ohlásila dokonca svadbu s generálnym riaditeľom divadla Ondrejom Šotom. A do tretice tá istá osoba je aj jedinou spoločničkou firmy Lemont Production, ktorá si od Národného divadla vyfaktúrovala 5500 eur za spoluorganizáciu benefičného podujatia. Takže to bola jej provízia, hej? To určite by som to takto nenazval. To my nemôžeme takýmto spôsobom. Čo to bolo tých 5500 eur? Práca za jej prácu. Platba za jej prácu. To, že má niekto v dnešnej dobe viac aktivita práce, naozaj nepovažujem za nič senzačné. To, že keď ja som skončila svoju prácu a potom som išla ešte do divadla pripravovať bilteny k jednotlivým predstaveniam, na tom predsa nevidím nič zlé. Moje aktivity v Slovenskom národnom divadle nejako nesúvisia s mojou prácou a to, čo robím vo svojom voľnom čase, je moja záležitosť. Ak to bol jeden dodávateľ, teda neprebehla žiadna súťaž a existuje tam väzba na to vedenie, ktorému túto zákazku pridelilo, tak možno hovoriť o klientelizme. Je v poriadku, keď bývalý zamestnanec Slovenského národného divadla, ktorý je v blízkom kontakte s pánom generálnym riaditeľom, dostáva takúto odmenu? Pokiaľ si odvedie svoju prácu, pokiaľ naviac zabezpečí, že jej honorár je platený zo sponzorského príspevku. Nech sa páči. Svoju prácu odvádzam poctivo, čestne a to, že nemám voľný čas a nesedím s nohami vyloženými na stole, čakajúc na zázrak, je moja vec. A je v poriadku, že spoločnosť Deno robí vedúcu oddelenia showbiznisu. Zároveň tá istá osoba ako cez svoju súkromnú spoločnosť spolupracuje a zarába na organizovaní podujatí? Pozrite sa, pokiaľ niekto zanesie peniaze, môže to byť ktokoľvek, ja ho tu privítam a postavím mu červený koberec. Tok sponzorských peňazí do divadla je iste záslužná vec. Otázkou je, na aký účel sa použijú. Veľkú časť z nich sa divadlo rozhodlo investovať do organizácie prvého vlastného plesu, ktorý sa na verejnosť predstavil pod názvom Kryštálový ples. Kryštálový ples Slovenského národného divadla. Divadlo verejne deklarovalo, že všetky náklady na ples budú hradené zo sponzorských peňazí. Na internete sme však objavili niekoľko faktúr v celkovej výške 19 000 eur, ktoré na účely plesu hradilo priamo divadlo. Platili sa dokonca letenky pre účinkujúceho s manželkou, reklamná kampaň v médiách či grafické propagačné materiály, ako napríklad kľúčový vizuál plesu. Áno, to sme hradili my. To je vlastne logo kryštálového plesu a pozvánky, ktoré sme odosielali, aby sme proste pozvali ľudí na toto podujatie. Takže nie je pravda, že Slovenské národné divadlo to nestalo ani korunu, ako to bolo medializované, že to nebude stáť ani korunu. Ešte raz, pozor, keď si vezmete koniec a urobíte hrubú čiaru a vyúčtovanie toho plesu, tak zistíte, že Slovenské národné divadlo na tomto plese zarobilo. Na plese sa podielali štátom platení zamestnanci divadla. Odpadlo niekoľko predstavení, ktoré znamenajú ušlý zisk. Divadlo hradilo takisto náklady na prevádzku priestorov. Len pre porovnanie, pri inom plese, ktorý sa v opere organizuje na začiatku sezóny, si všetky tieto veci v plnej miere hradí organizátor plesu. Máme s divadlom podpísanú práve kvôli plesu v opere riadnu zmluvu o prenajme, na základe ktorej platíme divadlu riadne komerčné nájomné.
To znamená, že divadlo sa na tom nepodiela nejakým spôsobom, všetko hradíte vy? Áno, všetko hradíme my ako hostiteľ podujatia. Vstupné v rozmedzi 100 až 700 eur na podujatie vyberalo divadlo. Podľa faktúry, ktorú máme k dispozícii, však takmer 88% tržby zo vstupného, celkovo 64 708 eur, divadlo následne zaplatilo agentúre, ktorá ples spolu organizovala. Takmer 88% je veľmi, veľmi vysoká suma. Je to pravda? Áno, lebo taká bola dohoda. Toľko asi mali náklady na to podujatie. Je to podozrivé a vyžaduje si to vysvetlenie zo strany Slovenského národného divadla, prečo takto postupovalo, lebo ten postup nie je štandardný. Myslíte, že toto je vhodná filozofia organizovania plesu Slovenského národného divadla? Že nemá dostatok teda ľudí na zorganizovanie? Ja sa spýtam, ale isté, že má. Ale my sme chceli, poprvé, nemali by sme peniaze na to. My by sme nevedeli zaplatiť parkety, nevedeli by sme zabezpečiť také veci, ktoré zabezpečila agentúra AGAS. V porovnaní s organizáciou honosného kryštálového plesu s lukratívnymi hostiami však vyznieva nepochopiteľne situácia v opernom súbore, kde boli práve z dôvodu nedostatku financií zrušené 2 operné premiéry. Žiaľ, v tom historickom kontexte bude práve sa končiaca sezóna opery Slovenského národného divadla patriť medzi tie najnevydarenejšie. Tým najvypuklejším problémom bolo zrušenie 2 zo 4 plánovaných premiér, z ktorých vlastne, ktoré mali byť takými profilujúcimi udalosťami sezóny, jednak po dramaturgickej stránke, jednak po stránke scénačných tímov. Žiaľ, ja som sa teda snažil všetko pre to urobiť, ja som prosil, že či sa proste nedá nejako, žiaľ, tie prostriedky tu neboli. Nebol to však len kryštálový ples, na ktorý sa energia a peniaze našli. Dostali sme sa k materiálom, ktoré svedčia o nebývalej finančnej veľkorysosti pri príprave baletných inscenácií. Len pre porovnanie. Hneď po nástupe kritizoval Ondrej Šot svojho predchodcu za predražené predstavenie Made in Canada. Jeho celkové náklady mali byť 116 000 eur. Oproti posledným baletným premiéram je však toto číslo niekoľkonásobne menšie. Pri inscenácii Giselle len hodnota scény a kostýmov presiahla hranicu 243 000 eur. Hodnota len scény a kostýmov baletu Onegin sa vyšplhala na závratných takmer 455 000 eur. Tá suma je nereálna. To je niečo strašne prehnané a neviem si predstaviť, ako sa dá preinvestovať 455 000 eur na jednu výpravu. To je nemysliteľné. Balet Onegin, tak de facto je to prázdna scéna a sú tam iba nejaké lustre a všetko. Ja si to neviem predstaviť, ako to môže toľko stať. Len pre porovnanie, najdrahšia vlaňajšia opera Faust, čo sa týka scény a kostýmov, stála 337 000 eur a žáner opery je oproti baletu považovaný za neporovnateľne nákladnejší. Určite z hľadiska scény je nákladnejšia opera. Bola to prvá koprodukcia s Košickým štátnym divadlom. Hej, čiže vlastne aj toto tam zohralo svoju úlohu, ale nemyslím si, že to je drahé. Tak by som povedal, že to je veľa. Suma 455 000 eur je v nepomere aj s celkovými tržbami baletu za rok 2010, ktoré sú vo výške 286 000 eur. Teda o 169 000 eur nižšie ako náklady na scénu a kostýmy na jednu inscenáciu Onegina. A to nepočítame náklady na honoráre umelcov. Je to veľmi, veľmi vysoká suma, za ktorú sa dá aj v Bratislave obstarať luxusný zariadený byt, preto si to zaslúži rovnako ako v tých ostatných prípadoch vysvetlenie. Chceme zdôrazniť, že priestor na vysvetlenie sme opakovane dávali aj generálnemu riaditeľovi Ondrejovi Šotovi, ktorý nesie za prípadné pochybenia zodpovednosť. Niekoľko slúbených termínov rozhovoru z rôznych dôvodov zrušil a telefón nám nedvíhal. Práve nie je v dosahu. Vysvetľovaniu sa však generálny riaditeľ nevyhne v prípade prebiehajúcej kontroly Ministerstva kultúry. Počkáme si na výsledky tej kontroly a samozrejme potom zaujme Ministerstvo kultúry stanovisko.